Aktuálne sa nachádzame v Žiari nad Hronom, kde sa konali majstrovstvá Slovenska vo fitness žien. Pred kamerou mám Evku Kvasničkovú. Ahojte. Ahoj Igor, ahojte všetci. Ja Evku predstavím, ona je členkou Easy Labs týmu, má na starosti wellness a musím ti Evka pogratulovať. Tvoja zverenkyňa v kategórii wellness, čo vlastne bola prvá súťaž na Slovensku, zvíťazila. Spokojná? Som veľmi spokojná. Trochu ma mrzí, že bolo teda málo dievčat. Dokonca aj niektoré z tých, čo boli nahlasné, tak neprišli. Ale teda s výsledkom som spokojná. Musím povedať, že som sa trošku bála toho, ako bude hodnotiť porota. Ale nakoniec som veľmi spokojná. Súťažiť si mala aj ty, čo sa stalo? Prečo si nesúťažila? Vieš čo, mala som týždeň pred týmto vlastne šnúru troch súťaží v Srbsku, ktoré ma veľmi vyčerpali, takže sme sa nakoniec dohodli po porade s mojim lekárom, že nepôjdem na pódiu a budem sa teraz ešte možno zameriavať na nejaké letné súťaže, uvidíme ešte, alebo možno Arnold Classic na jeseň, uvidíme ešte. Pravidlá v Saxe sú také, že vlastne kto sa chce nominovať na majstrovstvá Európy, musí nastúpiť na majstrovstvá Slovenska. Mala si ambíciu súťažiť na Európe? Mala som určite veľkú ambíciu. V podstate som k tomu smerovala aj celú prípravu. Snažím sa nejak vyjadriť politicky korektne. Nakoniec nejak moje jednanie s nominačnou komisiou nedopadlo dobre, takže sme sa v podstate nedohodli. Takže budem moju prípravu smerovať na iné súťaže. Osobne nepochybujem, že keby si nastúpila, tak by si zvíťazila a tým pádom by si nomináciu získala. Sklamanie je veľké? V prvom momente asi áno, pretože som vlastne celú sezónu smerovala prípravu na Európu. Ale zase sú tu aj iné mety. Venujem sa samozrejme aj trénovaniu mojich dievčat, ktoré uvidíte teraz aj na Amix Cupe vo Vranove o týždeň. Verím, že moje baby opäť budú mať top priečky. Takže sa smerujem moju pozornosť aj k iným metám, než bola iba Európa. Jasne, rozumiem. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Ja ešte raz chcem ti pogratulovať kvôli tomu, že výsledok, ktorý si dosiahla ako trénerka, je fakt skvelý. No a vidíme sa na Amix Patriot Cup o týždeň. Dobre, teším sa a dúfam, že vás tam príde čo najviac všetkých. Ahojte. Tento program a športové prenosy vám prináša TV Tipsport. www.tipsport.sk